Chvíľočkom. Nemám, pretože posledných 200 rokov, čo, čo bol pokrok posledných 200 rokov? No v tom 20. storočí bol pokrok komunizmus napríklad. Komunistická idea bola pokroková. E, rasová ideológia bola niečo, čo, sa symbol, čo, čo bol synonymom pokroku. Tá... Počkaj, to... No, tak to snad no, nie. Tak, to tak áno, no tak kto bol, bol, náčencom fašistov na, na počiatku, nehovorím roku 1939, na počiatku kto boli fašisti všetci, no tak si vezmite len tú kultúrnu obec nielen v Európe, ale v Spojených štátoch, kto všetko sa hlásil k fašizmu, vo Francúzsku, kto všetko podporoval Hitlera cez hranicu. Proste e, pre mnohých to bol pokrok, hej, povedzme to zmierlivejšie. No a tá katolická cirkev bola voči totalitám odolná. Čiže